páchateľov. Syntetická DNA bude zrejme už v blízkej budúcnosti postrachom lupičov a zlodejov. Zlomku sekundy dokáže označiť páchateľa bez toho, aby si to všimol. Napríklad pri lúpežnom prepadnutí v banke pracovníčka vydá maskovanému mužovi peniaze. Keď však bude odchádzať, spustí sa na ňo neviditeľná syntetická sprcha a tá mu to zráta. Na ňom zostáva tisíce mikrobodiek, ktoré sa dá forenzne analyzovať a z toho vyhodnotiť nezvratný dôkaz o vine páchateľa. Postrek vydrží na pokožke niekoľko týždňov a nepomôže ani kúpeľ. Odhalí ho len UV lampa. Navyše každá čiastočka v sebe nesie kód banky. Tým pádom, že ten kód súhlasí s kódom, ktorý sa ukáže na páchateľovi, je prekázaná jeho vina. Postrek neznehodnocuje peniaze. V tom má navrh nad časovanými vrecúškami, ktoré páchateľovi vybuchnú v rukách a jeho aj bankovky pokryjú farbou. To zarade nepoškodzuje ani človeka, ani pokožku, ani peniaze. Nemá to pach, nemá to farbu. Je to netoxické. Syntetickú DNA môžu využívať aj bežní ľudia, a to na označenie bicyklov, počítačov, aut či iného cenného majetku. Všetky informácie na ochranu pred zlodejmi sa skrývajú v nenápadnom nátere. Každý prvok obsahuje mikrobod, ktoré je laserom vyrité číslo majiteľa produktu. Keď vám teda niekto ukradne obraz po starej mame či nový notebook, polícia zaloví v databáze a rýchlo zistí, že nepatrí zlodejovi. Na základe tej označenej veci oni vedia zistiť, komu tá vec patrí. Syntetickú DNA zatiaľ využívajú v Británii, Holandsku a Nemecku. Jej výrobcovia tvrdia, že dokáže znížiť kriminalitu až o 80%. Julia Pavluvová, televízia Joj. A pokračujeme ďalším prípadom ľudskej bezohľadnosti a drzosti. Neznámi páchatelia okradli paniu na invalidnom vozíku. Polícia po barbarských zlodejoch stále pátra. Skupina zlodějů postiženou ženu okradla v jedné z drogerií na Jičín.